Ježiš ako Jošua. Som Arkturián, avšak nie som Sanat Kumara. Mnoho z vás, ktorí toto počúvajú, ma bez pochyby poznajú ako Jošua, Ježiša Nazareckého. Rád by som objasnil niekoľko milných predstav o mne a o mojom posolstve. Som Arkturián. Jedna moja emanácia vo forme ľudskej bytosti žila aj na Zemi. V Biblii, v tomto značne prekrútenom dokumente, sa píše, že som sa zrodil z nepoškvrneného počatia Márie, mojej matky, aby získala dar od Ducha Svätého. V skutočnosti šlo o arkturiánske počatie. Zo spojenia týchto dvoch som bol počatý. A aj keď som mal ľudské telo, polovica môjho genetického dedičstva bola arkturiánska. Inými slovami, moja matka bola človek a môj otec bol Arkturián. Vďaka svojej arkturiánskej podstate som mohol s ľahkosťou vstupovať do kompletatívnych stavov vedomia a spojovať sa so svojím bytím v 5. dimenzii. Ako som bol ako Ježiš, jedným zrnkom môjho bytia, ktorý sídli v 5. dimenzii. Viete si predstaviť, aké zvláštne to bolo byť ľudskou bytosťou pred 2000 rokov, keď jej polovica je neuveriteľne vyspelá a nepochádza z tohto sveta? Keď som vyrástol muža a pochopil som o mnoho lepšie svoju podstatu, uvedomil som si, že jedna moja časť v 5. dimenzii vlastní technológie, ku ktorým mám prístup. Veľa zázrakov, ktoré sa mi prisudzujú, boli výsledkom použitia týchto technológií v 5. dimenzii. Moje posolstvo bolo jednoduché. Milujte jeden druhého. Táto vlastnosť, či táto schopnosť empatie je charakteristickým znakom a rysom Arkturiánov. Myslel som si, že toto poslanie bude o mnoho jednoduchšie, ako bolo v skutočnosti. Nečakal som toľko silných protireakcií ľudskej hlúposti, chamtivosti, arogancie a vrodenému nutkaniu podriaďovať sa iným. V okamihu môjho vzkriesenia, ako sa píše v Evanjeliu, moje telo zmizlo z hrobu. Nikde sa však nepíše a o tom, čo je primitívny intelekt nevedel pochopiť, že som k tomu použil arkturiánsku technológiu. Jednoducho som presunul atomárnu časticu svojho fyzického tela do 5. dimenzie za použitie arkturiánskej svetelnej formujúcej technológie. Krátko po mojej fyzickej smrti a mojom zmiznutí zo Zeme zavládli veľké rozbroje a závisť. Môj najmilovanejší žiak, najpokročilejší študent, ktorý sa popravde stal môjim učiteľom, bola moja žena, Mária Magdaléna. Tá bola paradoxne vyhnaná preč obmedzenými, malichernými, malými mozgami mojich ostávajúcich žiakov. Je ironické a patetické, že som čelil podobnej voľbe, o ktorej hovoril Sanat Kumara. Pre Arkturiána je misia vždy o najdôležitejšej veci, ktorá zatlmí aj potreby srdca. Opustil som svoju milovanú Magdalénu a našu dcéru a o tom sa v Evanjeliu tiež nepíše. A rovnako ako Sanat Kumara sa ohľadám späť a uvažujem. Urobil by som to znova? Súhlasím so Sanatom, že ako Arkturiáni musíme začať zrovnoprávňovať srdcia s oddanými k našim misiám. Utešujte sa skutočnosťou,
že som so svojou milovanou Magdalénou, ale som úplne sklamaný tým, čo sa stalo s mojim posolstvom. Tí, ktorí prehlašujú, že sú mojimi stúpencami, sa nesnažia povzniesť sami vo svojom vnitru, avšak očakávajú odo mňa svoju spásu a vykúpenie. To som nikdy nemal v úmysle, ani som to nikdy takto nikomu nehovoril. Existuje veľa prekladov mojich slov a väčšina z nich je veľmi nepresná. V podstate som sa pokúšal zdieľať tým, ktorí ma nasledovali, že budú zachránení, vyzdvihujú sami svoj život svojou inteligenciou a slobodou. Je zlé a poľutovaniahodné, zároveň však pochopiteľné, že bola moja pravda tak skreslená. Zachránim, myslím, vyslobodiť sa z nízkeho života, vyslobodiť sa z obmedzenej inteligencie a vyslobodiť z väzenia duše. Tí, ktorí čakajú na môj návrat a na to, že ich oslobodím od zneužívania, ktoré páchajú na svojich životoch, že ich vyslobodím z ich vlastnej hlúposti a z väzenia, ktoré vytvorili sami pre seba a pre iných, budú veľmi sklamaní. Okrem toho, že som opustil Magdalénu, neľutujem ničoho, iba viac než dočasnej straty našej spoločnej dcéry. Avšak sústredil som sa iba na svoju misiu. Teraz, keď je misia vlastne dokončená a vidím, čo sa na zemi udialo a čo sa deje v mojom mene, je mi z toho úplne zle. Však ako môže ten, kto nesie moje meno a hovorí si kresťan, propagovať nenávisť miesto lásky? Ako Arturián nechápem, ako sa mohlo moje posolstvo tak skresliť. Ale ako človek, ktorý žil na zemi, to chápem. Ako spomenul Sanat Kumara, existujú blahovoľné i zlovoľné intergalaktické bytosti. Niektoré sú láskavé a priateľské, iné ani nie. A to platí aj pre ľudské bytosti. Túto otázku nech si každý zodpovie sám. Budeš vo svojom svete láskavou alebo zlomyselnou silou. Pokiaľ sa je tvojim zámerom byť ľudskou silou láskavou, potom ťa vítam, ako sa nazývaš kresťanom, a aj keď si kdekoľvek. Pokiaľ je tvojim zámerom byť silou zlou a šíriť vo svete nenávisť a zášť, potom sa za kresťana neoznačuj. Žiadam o to preto, kto nosí moje meno. Joshua Ježiš Nazarecký.